odcami a kontrasty stavili jako kompetenci. Zároveň na věci verejné pokračovat vzali takovou vážnější jako v minulosti. Dalo by sa povedať, že petičná sezóna sa za posledné obdobie dotýka celého Slovenska. A len za minulý rok s podpismi nezaostávali ani Popračania. CCA 2500 podpisov. V prípade, že mesto obdrží petíciu od občanov, zaoberá sa touto petíciou v zmysle platných právnych predpisov. Každú petíciu berieme vážne, lebo je to hromadný postoj občanov ku určitej záležitosti. A tu chcem podotknúť iba to, že nie je dôležité, koľko ľudí podá petíciu. Práve za týmito dverami sa potom stretáva vedenie radnice s petičným výborom. V minulom roku bolo takýchto stretnutí skoro 10. Všetky petície boli vybavené v súlade so zákonom. Nie všetkým petíciám sa dalo vyhovieť, ale boli aj také petície, kde ľudia boli spokojní a môžem spomenúť trebárs petíciu, ktorá sa týkala parkovacieho domu na Rastislavovej ulici. V tomto prípade mesto Poprad bolo nutené hľadať inú vhodnú lokalitu. Veľakrát je kameňom úrazu bezradnosť či nesúhlas so zmenou. Rolu zohráva tiež osobná či politická motivácia. Často však zaváži nedostatok informácií o danej problematike. Okrem predkladateľov petície a ľudí, ktorí ju podpísali, sú aj názory iných skupín ľudí, ktorí sú proti tejto petícii, respektíve majú iný názor. A všetky tieto pohľady a všetky tieto názory mesto musí brať do úvahy a zaujať ku petícii postoj. Z celkového počtu 7 radnica v minulom roku nevyhovila 6 prípadom. Spadalo do toho napríklad i verejné osvetlenie, premiestnenie kontajnerov, rozšírenie výstavby rodinných domov, skladov či priemyselných hál. Rozšírilo sa možnosť podať petície aj cez mailovú schránku. Pri petíciách, ktoré budú týmto spôsobom podané, budeme postupovať takisto v súlade so zákonom, ale je už tu taká možnosť. Hromadných nesúhlasov na všeličo je na sociálnych sieťach neurekom. Treba byť však na pozore a pred podaním, respektíve nepodaním autogramu, si vec radšej naštudujte. Na webovom sídle mesta Poprad sme povinni informovať o prebiehajúcich alebo ukončených petíciách. Kaže to priamo zákon o petičnom práve. A o tom, koľko petícií prinesie tento rok, vás budeme informovať. Pre televíziu Poprad Tomáš Budziňák.